Vzťah medzi mužom a ženou vie byť dar aj trest. Vie ťa zdvihnúť zo zeme, aj potichu zničiť znútra. Vie byť smechom, pokojom, oporou v chaose, ale aj tlakom, čo ťa na polovicu láme. Sú vzťahy kamarátske, kde si dvaja rozumejú. Sú vášne, čo horia rýchlo, no rovnako rýchlo vyhorejú. A potom tie normálne vzťahy, kde ľudia držia pri sebe spolu. Nie preto, že musia, ale lebo chcú a vedia spolu žiť v dobrom aj zlom. Vzťah nie je klietka ani útek pred samotou. Je to rozhodnutie zostať, aj keď nie je všetko jednoduché. Nie každý, kto hovorí o láske, ju aj pozná. A nie každý, kto odišiel, mal na to naozaj skutočný dôvod. Sú vzťahy, kde jeden dáva a druhý len bere, kde sa pocity menia na nástroj a výčitky na zbrane. Parazit žije z tvojej energie, z tvojho strachu a ty si to mýliš láskou, lebo bojíš sa zostať sám v tichu. A sú ľudia, čo chcú vzťah, ale len kým je ľahký. Pri prvom náznaku problému stiahnu chvost a zatvoria dvere navždy. Nevedia riešiť, len utekať, tvária sa silný, no pravda je, že slabosť je odísť, keď sa máš postaviť čelom veciam. Potom sú tí, čo vzťah chcú, ale nevedia, čo znamená vedieť a počúvať, hovoriť ani zostať, keď príde tma. Milia si lásku s pocitom, čo má len dávať. No vzťah je práca dvoch, nie pódium, kde máš len sám stáť. Až čas ukáže, koho si vlastne stratila. Že ten človek, čo si ho pustila, bol ten, čo pri tebe naozaj stál. No vtedy si to nevidela, nevážila si chvíle. A dnes už vieš, že nie všetko sa dá vrátiť späť. Ani keby si chcela, dievča. Vzťah nie je o dokonalosti, kamarát, ani o kontrole. Je o rešpekte, pravde a schopnosti zostať, aj keď to bolí. Ak raz chlapec nájdeš niekoho, kto s tebou kráča rovno, drž sa toho pevne, lebo nie každá, ktorá príde, je určite tá pravá. Ale daj si bacha, lebo tá pravá ani ten pravý nechodí dvakrát.